My by sme sa chceli podeliť o naše skúsenosti s nákupom nehnuteľností v Bulharsku. Bola to naša prvá skúsenosť s nákupom nejakej nehnuteľnosti mimo Slovenska. Trošku sme sa toho zo začiatku obávali, preto sme veľmi radi, že to prebehlo tak, ako to prebehlo. Riešili sme nákup apartmánu v hoteli Barcelo cez realitku Bulgarian Reseo. S tým, že celá komunikácia prebiehala aj v slovenčine cez WhatsApp, čiže ani nejaká jazyková bariéra nie je prekažkou. Takže prebiehalo to tak, že urobili sme si nejaký prvotný výber apartmánov, ktoré nás zaujali cez internet. Kontaktovali sme túto agentúru s tým, že nám potom cez prostredníctvom internetu boli ukázané niektoré apartmány cez video. Na základe tohto sme si jeden konkrétny vybrali. Ďalej sme komunikovali len s prostredníctvom toho WhatsAppu, internetu, čiže nemuseli sme dopredu vôbec fyzicky prísť do Bulharska. Všetky tie prípravy prebehli cez internet. Prefotili sme si, preskenovali sme si občianske pasy a všetko, vybavovanie dokumentov. Agentúra nám zabezpečila právnika, ktorého tu musíme mať, zabezpečila všetky podklady, to znamená, že zaplatili sme rezerváciu 2000 eur dopredu na účet právničky, s tým, že následne boli pripravené všetky doklady tak, že keď sme už na konkrétny termín prišli sem do Bulharska, všetky tie technické záležitosti boli vybavené v priebehu jedného dňa. To znamená, mali sme pripravenú právničku, mali sme pripravenú tlmočničku, mali sme pripravenú vlastne konkrétny termín u notára. Zaplatili sme si 50 eur, myslím, že to bolo nejaký taký zrýchlený proces, čiže v podstate počas nášho štvorňového pobytu v Bulharsku už dostávame do ruky aj notárskú zápisnicu, ktorá nám osvedčuje, že sme v podstate vlastníci. No a tým chcem povedať, že nás to prekvapilo celkovo, akým spôsobom to bolo vybavené. Jednoducho bolo to pre nás veľmi jednoduché, bez problémov. Všetko sme si vlastne bez akékoľvek potreby vedenia nejakého v perfektnej úrovni jazyka tu vybavili. Následne aj teda prostredníctvom tejto realitnej kancelárie. Následne máme aj kontakty, že teda sú ochotní nám pomôcť aj v budúcnosti pri nejakej tej správe toho apartmánu alebo v podstate akékoľvek problémy, otázky, ktoré sme mali, boli zodpovedané veľmi rýchlo, obratom, všetko prebehlo bez problémov, čiže odporúčame, keď sa niekto rozhodne získať teraz takúto dobrú záležitosť, či už investičnú, alebo aj v podstate pre vlastné relaxačné účely. Takže odporúčame túto agentúru a netreba sa toho báť, naozaj sa to dá zvládnuť. Veľmi jednoducho, hovorím, robili sme to prvýkrát a veľmi sme spokojní, takže poďme do toho. Veľmi ďakujem. Ďakujeme.